Cítim sa tak čudne, pane. Naozaj. Veľmi čudne. Áno, ďalej. S dovolením. Francho. Tak ako? Tak čo? Ako sa máš? Dobre. Zatiaľ je všetko v poriadku. Povedali, že Tita je už mimo nebezpečenstva. Je to lepšie. Carmelo sa rozprával s doktorom a ten mu povedal, že ak všetko pôjde dobre, možno ju o pár dní pustia z nemocnice. Tak to je dobre. Áno. Okrem toho sa cítim dobre. Pretože som dokázala urobiť najťažší krok vo svojom živote, Sancho. Takže ti treba zablahoželať. Myslím, že si bola mimoriadne odvážna. Áno, hovoril som s deťmi a tie ma požiadali o to, aby som ti odkázal, že sme s tebou, nech sa deje čokoľvek. Ach, Sancho, Sancho, Sancho. Ja už dávno tvrdím, že som to nebola ja, kto ťa kedysi našiel opusteného na ulici. Bol si to ty, Sancho, ktorý si vtedy našiel mňa. A vieš prečo? Prečo? Pretože ty si neobyčajný škriatok, čo prišiel na svet, aby priniesol pokoj a šťastie pre Katarínu. Ach, Bože môj. Povedz, čo? Nevieš si predstaviť, ako si nám chýbala. Neuveriteľne. Nie preto, že sme museli znášať tú odpornú starú mníšku, ale preto, že ťa máme tak veľmi radi. Veľmi, veľmi. To ma teší. Dobre, že vás nestraší tá nočná mora. Teraz bude najdôležitejšie nabrať veľa energie a každý z nás pomôže Tite, aby sa nám ustalo.